Ako jediný Slovák v histórii dokázal vyhrať preteky svetového pohára v behu na lyžiach. Martin Bajčičák po ukončení kariéry prešiel do trenerskej pozície, viedol našu mužskú reprezentáciu, neskôr pomohol aj biatlonistkám sestrám Fialkovým a posledný rok úspešne vedie mladé poľské bežkyne na lyžiach. Ja si myslím, že som chytil veľmi dobrú skupinu. Podarilo sa nám tento rok urobiť 3 juniorské medaily na majstrovstvá sveta. Monika Skinderová sa v klasickom šprinte dokonca stala juniorskou majsterkou sveta. Celý čas sa pýta, ako sa cítime. Je vidno, že mu záleží na každej drobnosti, na každom kroku v celej tej práci. My sme počas sezóny absolvovali 7 trojtýždňových kempov. Bolo to veľmi finančne náročné a Poľská federácia to všetky tieto náklady v podstate pokryla. Priniesol takú novú energiu, dobre sa s ním spolupracuje, máme takú dobrú klímu, je to fajn. Dôležitý servis lyží zabezpečuje 5-členný tím. Toto mám vlastne vyriešené profesionálne a ja sa vlastne starám čisto o tréningový proces.